Zdá sa vám premietanie obrazu na fontáne nemožné? Mestský park sa postará počas letnej sezóny o opakovaný hudobno-vizuálny zážitok. Hudobné kino vás prevedie životom a tvorbou osobností zo sveta hudby. Hudba je vlastne zosynchronizovaná s fontánou, je to buď pomocou Konráda, ktoré väčšinou hrá v nedeľu, alebo takéto šouky, kedy vlastne to pripravíme ručne. Veľmi pekne to spolu ladilo a bola to, ako pravia Česi, krásna podívaná. Táto fontána je vlastne jediná, ktorá umožňuje premietanie na vodnú clonu. Košické kultúrne leto pripravilo show, ktorá predstavila prierez života a tvorby Michaela Jacksona. Diváci počas piatkového večera sledovali počiatky skupiny The Jackson 5, samostatnú kariéru tejto popovej hviezdy až po jeho posledný hit. Keď som bola malá, on bol úplne môj obľúbený spevák. Stále som si len homkala tie pesničky. Čo sa ti najviac páčilo? Že Michael Jackson tancoval. Keď som sa postavil medzi nich, tak som pochopil, že o čo ide a tá atmosféra medzi ľuďmi, ak všetci boli ticho, niektorí si tancovali na mieste, tak bolo to ako fakt na nezaplatenie, odporúčam každému. Masa ľudí, medzi ktorými nechýbali deti ani výletníci, ktorí nepochádzajú z Košíc, si užili túto veľkolepú show. Ak ste tento zážitok zmeškali, nesmúďte. Fontána pri Mestskom parku ožije hudbou každý piatok počas nasledujúcich dvoch letných mesiacov. Najbližšie naša tá piatok, para. A neskôr nás šatá napríklad IMT Smile, Coldplay, Elton John a podobne. Najúžasnejšie bolo premietanie na vodu, keď vlastne tie videoklipy sa premietali priamo na vlastne plátno z vody. Akože menšia generácia by som to popísala, že to bolo úplne perfektné pre mňa. Že to bolo... Z Mestského parku Klaudia Poprocká, Telke.